OK, takže zdravíčko ľudia, tu je opäť Elementius, no a dneska tu máme poprvýkrát Brookhaven. Poprvýkrát tu máme Brookhaven a dneska tu ideme vykradať baraky. Čiže to je veľmi nice. A ako druhá vec som sa vám chcel ospravedlniť, že prepáčte, že minule nebol z jak som stream, lebo proste sa tam niečo odpojilo, buglo sa tam niečo, ale možno ho spravíme niekedy inokedy, neviem ešte proste. A že chcel som vám ešte povedať, že teraz videjka budú vychádzať tento týždeň častejšie, lebo že sa nemusím učiť, nemusím sa učiť do školy, kamo. Nemám žiadne písomky, nič podobné, takže nice, takže budú asi tak, že raz za 2 dní vychádzať videjka, možno aj za 1 deň, takže to bude veľmi nice. Takže môžeme sa ísť vrhnúť na to. Nice, takže ako prvé si tu musíme dať nejaké vozidlo a to vozidlo by mohlo byť nejaké fajnové auto, no napríklad toto tu sa mi dosť páči, ako ja neviem. Jop, toto je ono. Jop, toto som chcel. Ako ja nemám ešte premium, ale to je jedno úplne. Je mi úplne jedno, že tam červené proste ide. No a ideme nájsť nejaké teda baraky. OK ľudia, takže už tam vidím jeden túto barák. Ideme ho skúsiť vykradnúť. A dúfam, že sa mi to... To si robíš srandu. To je town hall, to není barák, ja som si to pomýlil, kamo, ja som si to pomýlil. Ježišmaria, ja jazdím jak toto. To je jedno. Dobre, ideme teda nájsť druhý barák. Kamo, to čo, tu nemajú baraky všetci, alebo kamo, čo? Počkaj, wow. Mňa to nenapadlo. Ja môžem sa tuto pozrieť. No, tu máme nejaký baračik. Nice. Takže ideme ho vykradnúť. S postielkou, teda s pacákom. Musí sa nám to naloadovať všetko, lebo dlho som nehral Brookhaven. Nice, túto máme spacák už. A teraz, ja vám poviem taký trik, čo asi každý vie. Vy keď si zoberete spacák, tak tuto dáte bedku, teda ten spacák, alebo do nejakých rohoch proste. A potom by ste, keď bude opačne ten spacák, tak by ste mali mať ako, že sa tam dáte do neho. Proste, že áno, takto sa tam dáte do neho a preskočíte a ste vo baraku, ale to sa teraz ja snažím práve, takže dúfam, že to čo najrýchlejšie vyjde, lebo nemám dosť veľa času, kamo, ale tuto to asi nepôjde. Aha, tuto, áno. Dobre, teraz vidíte, som v baraku vo vnútri, čiže teraz už sa len musím nejako dostať sem. Takže ja to skúsim, áno, už som tam, vidíte, no a sme v baraku. Takže nice, nikto tu není, takže ja si zoberiem pekne moju bombičku a ideme hore hľadať. Takže nice, tuto by to mohlo byť, asi nie, tu je sprcha a tu je to, tuto je, našiel som. Takže odpalíme to, bombríme a zdrháme kamo. Dokým nás nechytí niekto zase kamo, lebo som mal taký jeden prúser, že ma banli. Ako nie z Brookhavenu, ale že ma banli, jak sa to povie, áno, z domu ma banli. Jop, a nechcem chat. Dobre, áno, dobre, môžeme ísť, poď, dobre. OK, takže ako druhý barák by sme mohli vykradnúť a tu bol jeden. Nice, kámo. Tento barák je premium, takže to je celkom nice, kámo. Takže musíme sa tam nejako dostať. Wow, tu niekto havaroval. S Lamborghini. Dávaj mi to. To si zoberiem za chvíľu. Kam, lebo to potrebujem premium na to.
Ale jak sa tam dostanem? Jaj. Ježišmarja, že ma to nenapadlo. Nice, chod tam. Nee! Ach, jaj, toto bude problém. Ach, jaj, toto bude ale problém. Alebo takto? Že by? Áno! Nice, dobre, takže ideme vykradnúť niečo. Čo som vám hovoril? Kámo, čo som vám ja hovoril? Že oni ma bannú. Že oni ma bannú. Čo som vám, kámo, hovoril? Ja som vám hovoril, že oni ma bannú. Dobre. Ideme teda odznova. Nemá tu niekto iný dom? Zatiaľ nikoho nevidím. Aha, tento tu má ešte dom. Nice. Nice, kámo. Teraz, počkajte chvíľku. Ľudia, ale fakt, mali by ste to spraviť. Snažím sa dosiahnuť 100 odoberateľov, takže veľmi ma tým podporíte, že mi dáte odber, like a na toto video a môžeme sa ísť zbehnúť zase vykradať. Jo ľudia, takže máme tu takto prvý dom, teda neviem koľkatý, keď mi dá. Preto to neznášam Brookhaven. Presne preto to. Takže ideme na ďalší dom. Ježišmaria, kedy ma prestanú už banovať? Ach, jaj, tam je moje auto. Tam je to banutie. Ako fakt, ma už všetci banli. Jo, tu mám ešte jedno. Dúfam, že nikto nebude doma. Kámo, lebo ak bude zase niekto doma, tak mňa už šláhne. A už sú tu. Ale rýchlo, je to rýchlo pre toto. Ja to rýchlo spravím, kamo, ja to rýchlo spravím. Pomoc, ja sa topí! Tak toto je lepšie. Prečo všetci musia buď ma banovať, alebo niečo proste si dajú proste preč baraky. Počkajte, ja im napíšem. Wanna be in video. Ja sa tu ich pýtam proste, že či chcú byť vo videi. Kamo, počkaj, Ne. Dobre, odpovedzte. Ja to tu skipnem. OK, ľudia, takže odpísala. Takže ja aj tu teraz idem. Subscribe to Adamantius. Prosím. Ja dúfam. Nice! Kámo, máme asi jedného fanošika, čo sme tu našli. Nice, kámo. OK, one sec. Kámo, on nás toto. Nice, kámo. Akcept, to je jasné, že akceptujem. Kámo, máme tu fanošika. OK, one sec. Nice! Oh my god, ďakujem. Kámo, máme tu ďalšieho fanošika. Jo, to je dobré. No problem. Počkaj, je to pravda, že ma subscribela? Jo, ľudia, je to pravda. Je to pravda, kámo. Dobre, subscribela ma. Takže ja sa s ňou rozlúčim, bye. Dobre, takže ja už teda idem. Nice, díky za podporu. Takže, neviem, ideme na ďalší nejaký baračík. Nemá tu niekto, to nebude dobre.
To nebude dobre, lebo kamo, poď, nájdi nejaký barak. Toto nie, nájdite nejaký barak. Nájdi nejaký, tu boli. Toto zoberiem, skúsim rýchlo nejak to tam prešmyknúť sa. Je tam niekto, takže musíme byť potichu strašne. Wow. Dobre, musíme sa tam nejak prešmyknúť, kámo, lebo ma uvidia. Počkaj, poď. Nie. Áno, takto. Môže byť. Ja už z tohto porazí. Čaute a dajte like a odber.